Takže dneska si nakrmíme tieto pavúčiky a tohto. Týmito cvrčkami, týmito zofobásmi a týmito veľkými sarančatami. Pozri na to, aké je to veľké. Reálne, však ma to zožere. Takže môžeme ísť rovno na to. A tu za bordel, ryby, pásku, toto a hento a toto sa ospravedlňujem, ale ešte som tu dačo robil, takže si to idem teraz upratať. Zalepiť sa do pásky, úžasne. Toto už som skúšal, že či budú dneska papať. Krásny tlcokatl, alebo pil som Nicaragua. Pekne sme dali túto zofobasa z druhej krabičky, z tejto. A pekne papa, takže ideme skúsiť ďalšieho pavúčika. Tým ďalším bude naša krásna samička. Co deje? Sa skovala. Ja som zabudol, ako sa volá. Môžem. Psalmopoeus irminia, hej. Takže tu si skúsime lakovať. Rozmýšľam, či je dám saranča. Alebo cvrčka. Skúsime dať saranča. Poviem pekne pinzetku. Otvoriť si sarančata. Ktoré mi mimochodom dneska došli. Takéto obrovské, gigantické. Ja ich nebudem otvárať. Aj! Čo som spravil? Však ma to zožere. Takže si ho chytím. Jo, nej, vyskoč von. Dobre, zachránené. Teraz už len túto nastaviť. Sa je to asi veľmi nepáči. Tak je skúsime dať ešte niečo iné. Tuto si môžeme takto krásne ukázať, ako je v tom obrannom postoji. Takže sa jej to nepáči a ja ju úplne chápem. Lebo takéto hovedo veľké, tak je dáme cvrčka. A tie si musíme odbaliť, takže šup. A idem dať do pásku. Where the neon glows, every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the color grows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story inside. Paint the struggle and climb. The clock keeps spinning, but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own shine. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story inside. Táto sa všetkého bojí. Takže je to... Čo sa tam práve stalo? Takže nechám takto trošku, aby som to vedel zavrieť. Skúsim dať cvrčka. Hej! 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 Zaboj! On mi zašiel tu. No bože. Choď preč. A zoberieme si túto ďalšiu Aphanopelmu semani. Tejto skúsime dať znovu saranča. Toto ma prekvapilo, že tieto sarančata veľmi nechcú. Asi preto, že je to naraz veľké. Že oni by zjedli veľa malých súst. Krásne. Tu vidíme, ako presne skrčila nôžky takto. A to je preto, že ona ho
zahryzla a aby sa nestalo, krásne tá práca helicerami, a aby sa nestalo to, že vlastne jej niečo tie nohy poobhríza, tak ona ho drží vlastne iba v helicerách a nohy má takto skrčené, aby sa jej niečo nestalo. Ešte si môžeme ukázať trošku takto viac z vrchu. Krásny pavúk. Tu čakáme, kým bude dospelá. To je ešte, teraz je asi semi-adult, takže ešte 2 zleky. Pri tej druhej, tam to bude asi 1 zlek. A môžeme páriť. Už som zohnať samca a bude všetko v porádku. A ty kam ideš? Stoj! Ty patríš tu. Zavrieť. Bože. Zavrieť takto ťuk, aby bolo všetko v porádku a hotovo. Teraz som si všimol, že papa je tuto pani Irminia. Hej, má malinké brúško, takže ju musíme poriadne vykrmiť. Nevidno to teraz, ale chytila si toho cvrčka. Takže nie vždy je to, že na prvý šup, ale musíme chvíľku počkať. Takže ja ti ďakujem, že si pozrel toto video. Úžasné, najlepšie video. Budem rád, keď mi dáš odber, like a zanecháš nejaký komentár, že tvoje videá sú najlepšie, alebo niečo v tom zmysle, alebo čo sa ti na videu napríklad nepáčilo a čo by si zmenil, lebo potrebujem tak ako keby pomôcť tým, aby som vedel, čo sa vám viac páči a aby som vám vedel viac vyhovieť, aby sa vám lepšie pozerali moje videá. Takže ďakujem, budem rád za odber, za like a poprípade za nejaký komentár. Takže maj sa dobre, ahoj.